Ťažký zápas. Bolo to celý zápas o jednom góle, o jednej strele. Bohužiaľ sme dostali alebo inkasovali prvý gól a nepodarilo sa nám dotiahnuť superovi, takže veľká škoda. Chceli sme vyhrať, ale ten náš výkon asi nebol úplne taký, ako by sme si predstavovali. No. V nedeľu sa hrá domáci zápas proti Michalovciam. Ako sa idete naň pripravovať? Tak musíme zahodiť túto prehru a verím, že zase naskočíme na nejakú víťaznú vlnu a že sa nám bude dariť lepšie ako v tomto zápase a že vyhráme. Návštevnosť na domácich zápasoch postupne naberá na sile. Čo by si chcel odkázať fanúšikom pred nedeľným duelom? Takže už sa blížime ku koncu sezóny a blíži sa to play-off, tak verím, že ľudia budú viacej a viacej chodiť a že tá podpora bude cítiť, pretože v tých zápasoch to veľmi cítime a veľakrát nám to dodá veľa energie a je to pre nás taký hnací motor, takže budeme radi, keď prídete.